Prečo veríte tomu, čomu veríte? Pretože v určitom bode vášho života ste uverili informáciám, ktoré vám niekto dával. A ten niekto, komu ste verili, vám povedal, že auto je auto, strom je strom, vták je vták, tá modrá vec nad vami je obloha. A to je cesta, pomocou ktorej prichádzame k rozhodnutiu, že to, čomu veríme, je fakt. Väčšina vecí, ktorým v našich životoch veríme, že sú faktami, sú nám povedané prostredníctvom príbehov alebo správ, ktoré počujeme. Takže moja otázka je, ak by vás príbehmi, ktoré vám hovoria, zavádzali, boli by ste schopní si to všimnúť? Všetci sme počuli o pojme konšpiračná teória. Ja osobne som nikdy nemal čas sa ničím z toho zaoberať. Pretože, aby som pravdu povedal, neustále pracujem a nemám čas sa zaujímať o témy ako Bigfoot, mimozemšťania alebo plochá zem, alebo konšpirácia 11.9. alebo zabitie JFK. Nie je to niečo, v čom by som mal veľa osobných príbehov. Ale to, v čom mám veľa osobných príbehov a o čom viem naozaj veľa, je Hollywood. Keď sa zamyslíme nad zábavným priemyslom, čo nám napadne? Filmy, televízia, hudba. Však. Poďme hovoriť o tejto zábave. Čo ak by táto zábava bola viac, než len zábava? Keď šoferujete domov z práce, čo počúvate? Keď prídete domov po dlhom dni a zapnete televízor, čo vidíte? Zamyslite sa nad všetkým týmto obsahom, ktorý ste videli počas celého svojho života. Veľa z neho z nás vlastne urobilo to, čím sme dnes. Takže neviete, čo sa vlastne naozaj deje? Zastavíte sa niekedy vôbec aspoň na sekundu, aby ste sa zamysleli nad týmto obsahom? Jediná vec, ktorú prijímame viac ako tento obsah, je vzduch. Ale tu sa v skutočnosti zamýšľame nad kvalitou vzduchu, ktorý dýchame. Možno je čas pozrieť sa na tento obsah zblízka. Filmy sú nevyhnutne jedný z najmocnejších spôsobov na svete na ovplyvňovanie verejnej mienky a názorov doma aj v zahraničí. Vláda vždy ovládala tento obsah. Nikdy sme si to len nevšímali. Médiá, ktoré prijímame v tak obrovskom tempe, potrebujeme spomaliť a zamyslieť sa nad tým, čo vlastne prijímame. Čo ak ľudia, ktorí ich riadia, nemajú s nimi najlepší zámer? Spýtajme sa samých seba. Kto ovplyvňuje tento obsah? Je CIA zapojená do Hollywoodu? Áno. Takže za posledných 28 rokov som mal pravdepodobne jednu z najviac cool prác na svete. Bol som profesionálny kaskadér. Pracoval som s niektorými z najväčších hviezd. Musel som byť Batman. Musel som byť James Bond. Vyhral som World Stunts Award. Som v združení filmových hercov. Som v DGA, som vo VGA. Minulý rok som sa dostal do ceny Akadémie Oscarov. Vypracoval som sa z kaskadéra na koordinátora súbojov, koordinátora kaskadérskych kúskov, sekundárneho režiséra. Prvá veľká práca, ktorú som získal, bola v Batman Forever a prechádzam sa tam tak okolo a musím sa uštipnúť. Tam je Johnny Lee Jones a tam je Jim Carrey, tam je Val Kilmer, tam Drew Barrymore, tam zase Nicole Kidman. A ja si tak pomyslím, ako som sa sem dostal?
Nepovedal by som, že som chcel byť kaskadérom. Chcel som robiť filmy, ale byť kaskadér bola pre mňa najľahšia cesta, ako sa dostať do tohto biznisu. Nechcel som byť hercom, pretože to je predstieranie, že ste určitá postava. Keď ste kaskadér, ste tou postavou. Ja som bol ten chlapík, ktorý stál za tou ilúziou. Vytvárať ju pre toho, ktorý je na obrazovkách. Ja som skočil z tej helikoptéry, ja som bol v tom výbuchu. Ja som urobil všetko, čo odo mňa táto práca požadovala. Mal som úžasnú kariéru a mal som úžasný život. Ale v systéme, ktorý existuje dnes, ako sa šplhám po tomto pomyselnom rebríku, nie je to to, čo si ľudia myslia, že to je. Je to ilúzia. Je to všetko ilúzia. V roku 2014 som pracoval na televíznej show a mal som katastrofálne zranenie. Urobil som tento kúsok najmenej 20 krát za kariéru. Nebolo to nič, bol to malý pád na schodisko. Urobil som prvý pokus, fajn, druhý pokus, no vedel som, že to môžem urobiť lepšie. Preletel som však cez zábradlie a pristál som dole na tyč. Zlomil som si L2 stavec. A bol som paralizovaný od pása dole. Keď ste vážne zranení, zmení vás to. Vedel som od toho dňa, že už nebudem ten atlét, ktorým som raz bol. Vždy hovorím ľuďom ako záver z toho, že najhoršie zranenie, aké môžu mať, je zranenie spodného chrbta. Môžete si zlomiť nohy, ruky, čokoľvek, ale ak si zraníte spodný chrbát alebo boky, oblasť panvy, ste vybavení. Boli 2 roky, kedy som si už vôbec nepomyslel, že budem niekedy žiť bez bolesti. Jeden z problémov, ktoré som vtedy mal, bolo, že som stratil cit a stále mám menej citlivé stehná a polovicu panvy. Chodil som k fyzioterapeutke a tá pani sa na mňa pozrela a povedala: toto ti nepomáha, si oveľa pokročilejší. A ja jej hovorím: áno, tieto cviky robím každé ráno. A tak sa spýtala, aký je teda reálny problém. A reálny problém bola panvová oblasť. A ona povedala: dobre, je jedna žena, ktorá tu pracuje a špecializuje sa na panvové dno. Keď som spoznala Majka, jeho chrbtica bola zlomená a mal čiastočnú paralizáciu oblasti jeho panvového dna. Pomáhame ľuďom, ktorí majú problémy s najdôležitejšími funkciami v živote, a to s črevami, mechúrom a reprodukčnými funkciami. Jedného dňa sme boli v strede terapie a ona ma zastaví a hovorí mi: Mike, cítim, že máš okolo seba naozaj temných duchov. Môžem sa za teba modliť? A ja na to: modliť sa za mňa? Áno, jasné. Vlastne ja na tieto veci už moc neverím. Ale jasné, kľudne modlí sa za mňa. A tak sa za mňa modlí. A ja tak premýšľam počas toho, ako sa modlí: dobre, toto je divné, ale dobre, čo už? Nasledujúce 2 až 3 mesiace som vždy prišiel a ona ma kde tu občas zastavila a spýtala sa to znovu. Bola som tak trochu znechutená z jeho povahy, pretože sa zaujíma len o seba a peniaze. A myslím si, že pán mal s ním veľa práce, čo sa týka pokory. Povedal to veľmi jasne, že si myslí, že som šialená. Ale nechal ma pokračovať. Jedného dňa, keď skončila, som povedal: si buď na 100% totálne šialená, alebo myslíš, že toto všetko je fakt reálne, tento duchovný svet. A ona sa na mňa pozrela a povedala mi: Michael, ja som jedna z mála terapeutiek panvového dna v Južnej Kalifornii v súčasnosti. A keď tí satanistickí ľudia a diabolskí ľudia robia ich rituály na malých dievčatkách a ženách a chlapcoch, kto si myslí, že ich dáva znovu dokopy? Ja. Je to úplne reálne a ty si o tom musíš niečo naštudovať. Moje prebudenie nenastalo v kostole, spôsobom, ako niektorí ľudia nájdu Boha. Ja som celkom vzdal svoju vieru a vzdal som to, kde som sa nachádzal, a bol som v bode, kde som si povedal: dobre, budem si to tu užívať najviac ako môžem. A keď umriem, tak jednoducho umriem. Stále som si nebol istý, či som absolútne šialený, alebo nie, ale čítal som články a pozeral som sa na veci a hovoril som si:
Videl som veci na rôznych párty, videl som obrazy. Videl som sochy. Videl som veci v domoch niektorých ľudí, ktoré pripomínali určité veci kultov, o ktorých čítam. Takže som si povedal, možno je na tomto všetkom niečo pravdy. Idem sa na to jednoducho pozrieť. Nenašiel som Boha, pretože by som išiel do kostola. Našiel som Boha, pretože som si uvedomil, že luciferiánsky a okultný svet je reálny a že som bol oklamaný počas všetkých tých rokov. A nebol som veľmi vystrašený. Vystrašilo ma to, pretože to bolo prvýkrát v mojom živote, kedy som musel pochybovať o mojej vlastnej realite. Fyzicky som bol zničený a už nikdy nebudem, kým som bol. A duchovne. Aby som bol úprimný, nevedel som nič o tom, aké je to byť kresťanom. A potom profesionálne. Na všetko, čo som vedel o mojej kariére, som sa začínal pozerať inak. Začínal som pochybovať o svojej kariére v Hollywoode a pozerať sa na ňu z inej perspektívy. Najskôr som odišiel zo sociálnych sietí a urobil si tam anonymný účet, začal som čítať blogy, články, začal som čítať knihy, pozerať videá, začal som hľadať pravdu. A začal som nachádzať účty, ktoré tiež hľadali pravdu sami za seba. Neboli to mainstreamové účty, boli presne ako ja, chceli vedieť pravdu. Neveril som, že dostávam pravdu od CNN, MSNBC, Fox, neveril som im. Chcel som to len prečítať, absorbovať to, nejako to stráviť a veriť tomu, čo čítam. Ako som to skúmal, začal som chápať, že existuje veľmi malá skupina ľudí, ktorá ovplyvňuje všetky spoločnosti, ktoré sledujeme. Zvykli ich nazývať Veľká šestka, ale Disney kúpil Fox a Disney ovláda Marvel. A Disney vlastní Lucas Studios. Takže pozrite sa na toto obrovské publikum. Táto malá skupina ľudí ovláda všetok obsah, ktorý všetci vidíme na všetkých kanáloch. Máte pocit, áno, mám veľa možností na výber, ale v skutočnosti ich nemáte. Kto im hovorí, čo majú na týchto kanáloch vysielať? Kam táto sieť vedie? Dnes v noci FBI rieši prípad a varuje veľké spoločnosti v Amerike, aby chránili svoje dáta. Potom, ako veľké hollywoodske štúdio bolo napadnuté hackermi a mnoho žiadaných filmov skončilo online. Toto je prvýkrát, keď Spojené štáty obvinili zahraničnú vládu za cyberútoky voči americkej korporácii. Toto ma zaujalo, pretože som v Sony pracoval celkom dosť dlho počas mojej kariéry. A musel som poskytnúť môj životný záznam počas tohto útoku. Takže som bol naozaj zvedavý, čo sa vlastne reálne stalo. Príbeh poskytnutý verejnosti bol, že Seth Rogen a James Franco urobili film o Severnej Kórei. Tá sa naštvala a rozhodli sa hacknúť Sony, aby im dali príučku. To bol oficiálny príbeh, ktorý bol vypustený pre verejnosť. A ja som si hovoril, dáva to zmysel. Poznám Setha a poznám Jamesa. A určite to obalili do komédie. Ich zmysel pre humor je pre nich typický. A tak som si pomyslel sám pre seba, dobre, to dáva zmysel. A teraz sa na verejnosť dostávajú súkromné e-maily, je to katastrofa v rámci verejných vzťahov. Ale to, čo ma naozaj zaujalo, ako som skúmal Wikileaks dokumenty, že tam bolo ukázané, že hlavní predstavitelia jedného z najväčších filmových štúdií v Amerike boli v priamej komunikácii s veľmi dôležitými ľuďmi v našej vláde. Neprekvapilo ma to, možno sú priatelia, alebo je okolo toho niečo viac. Takže som nikdy nepremýšľal nad tým, že by vláda ovplyvňovala obsah alebo príbehy. Mohli by ovplyvňovať náš obsah a príbehy? To boli reálne otázky, ktoré som sa nikdy predtým nepýtal. Iba som urobil svoju prácu, šiel som do práce. Vykonal som, čo bolo treba a išiel som domov. Nikdy som nepremýšľal nad takýmto niečím. Hovoril som si, nepoznám nikoho, kto by mohol odpovedať na tieto otázky. A tak som sa skontaktoval s jedným mužom, ktorého videá som pozeral online, jeho meno bolo Kevin Shipp. A pre tých, ktorí nevedia, kto to je to CIA informátor. Pracoval v kontrarozviedke a slúžil v mnohých pozíciách počas jeho služby v CIA. Toto je Big Picture.
Oficiálne televízne hlásenie od armády Spojených štátov. OSS záznam bol prototyp pre CIA. Skúmali použitie filmového priemyslu v Amerike ako spôsob psychologickej vojny. Takže to všetko smeruje až pred rok 1947, keď informačná služba Spojených štátov používala filmový priemysel, aby ovplyvnila myslenie Američanov v Spojených štátoch. Morálka našich vojakov je vysoká. Smiech, hudba a všeobecná zábava, ktorá prichádza z malého balíka, ako je tento, pomohla posilniť túto morálku. CIA nalieva informácie do Hollywoodu. Hollywood ich dáva do filmov a populácia týmto informáciám uverí. Aliancia filmového priemyslu pre zachovanie amerických ideálov. Prvý viceprezident Walt Disney. Tento dokument je voľne dostupný. Ktokoľvek v Amerike si ho môže vyžiadať. Je to v rámci slobody informácií. Spomína sa tu, že v 40. rokoch ovládali rádiostanice. Ovládali väčšinu mainstreamových médií. Hovoria vám priamo tu, že filmový priemysel je používaný ako psychologická vojna. Prečo by to prestali robiť v súčasnosti? V krátkom čase, ako sa CIA začalo zapájať do akejkoľvek politickej alebo informačnej aktivity, nebolo to schválené v najvyšších úrovniach. Alan Dulles naverboval Iana Fleminga a Dulles a CIA pomohli Flemingovi napísať jeho knihy a vykresliť CIA v dobrom svetle. Taktiež pomohli vydať film Thunderball, aby vyobrazili CIA agentov ako vážených a cool ľudí. CIA pomohlo napísať tieto knihy a scenár k filmu. A potom prezident MPAA poskytoval informácie CIA ako agent v tejto pozícii v Hollywoode. Pán Fleming, vo vašich knihách je veľké množstvo detailov. Sú tieto detaily založené na osobnej skúsenosti, alebo si to vymýšľate? Odkiaľ to pochádza? No môžem povedať, že z 90% sú to naozaj osobné skúsenosti. Samozrejme, ak by som sa začal približovať príliš blízko k naozajstnej špionáži, aktuálnej špionáži, riskoval by som problém s oficiálnym dodržiavaním mlčanlivosti v Anglicku. Ak by sme aj predpokladali, že by som mal k týmto informáciám prístup. Nie sú žiadne pochybnosti o tom, že Mockingbird je reálna operácia. Začalo to s platením novinárov v najväčších médiách. Novinárov, ktorí vyhrali Pulitzerové ocenenie, aby tlačili falošné príbehy, ktoré CIA chcelo vtlačiť, a takisto falošné interview. Toto bolo odhalené v Charge Committee. Máte nejakých ľudí, ktorí sú plne platení CIA. A prispievajú do väčšej americkej tlače? Máme ľudí, ktorí zverejňujú články v americkej tlači. A potom samozrejme CIA zničila zvyšok spisov, to je to, čo robia. George Bush vystúpil a konečne sa vyjadril k Mockingbird. Povedal, chystáme sa oficiálne zastaviť program Mockingbird. CIA nebude ďalej platiť novinárov, aby písali články, odteraz je tento program dobrovoľný. Čo znamená, že Mockingbird pokračuje až dodnes. Kedy to bol naposledy? Keď ste videli mainstreamové médiá urobiť naozaj vážnu reportáž o konaní CIA? Je na to dôvod. Toto by znamenalo, že CIA by mohla manipulovať správy v Spojených štátoch prostredníctvom posielania týchto správ z nejakej zahraničnej krajiny. A pozeráme sa na to veľmi opatrne. Myslíte si, že to pokračuje aj dnes? Áno, povedal by som, že pravdepodobne áno. Pre reportérov to pokračuje aj dnes, ale kvôli všetkým tým odhaleniam počas 70. rokov. Mi príde, že reportéri musia byť oveľa viac opatrní, pretože inak riskujú, že sa na nich bude verejnosť pozerať so značným odporom. Myslím, že v tom musíte byť oveľa viac opatrní.
A toto je extrémne nebezpečné pre našu demokraciu. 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 Je niečo na tom, ako fungovala CIA, čo vrhá tieň na náš historický postoj k slobode a ja cítim, že to musíme napraviť. Senátor Moynihan navrhol rozpustenie CIA. Predstavil to dvakrát, druhýkrát to bolo v roku 1995. Ironicky však CIA v roku 1996 založila odbor pre styk so zábavným priemyslom, ktorý bol špecificky pretlačený do Hollywoodu. A Chase Brandon pomáhal písať scenáre. Napríklad pre film The Recruit. Takže CIA bola a je v Hollywoode. Prispievala a prispieva do hollywoodskej produkcie a tejto manipulácie. Nič nie je tak, ako to vyzerá. Ako som sa začal prebúcať, nikdy som úplne neuvažoval, že by CIA mala kanceláriu v Hollywoode. Ale ako som začal vidieť rôzne veci, začal som skúmať, či to vidí aj niekto ďalší. A nie veľa ľudí bolo prebudených. Ale jedna osoba, s ktorou som sa skontaktoval, bol môj bývalý kolega a kamarát Brad Martin. Mali sme podobné kariéry, vypracovali sme sa cez tento biznis spolu. A tak sa ho pýtam, hej Brad, videl si toto? Videl si tamto? A on hovorí, áno, jasné. A to mi dalo sílu, to mi povedalo. Dobre, nie som v tom sám. A budem pokračovať v hľadaní. Povedal by som to takto. Brad je jeden z najlepších kaskadérov, akých som kedy stretol. Pravdepodobne najlepší. Som veľmi fyzicky kreatívna osoba. Robil som akčné scény vo filmoch 26 až 27 rokov. Exceloval som v akčnom, vo fyzickom aspekte. A robil som bitky a gymnastiku. Pády a trénoval som naozaj tvrdo. A stal som sa jedným z najlepších kaskadérov v tomto odvetví. Stal som sa koordinátorom bojov a potom koordinátorom kaskadérskych kúskov a nakoniec režisér akčných scén. Veľmi málo ľudí sa dostalo tam, kam som sa dostal. A som na to veľmi hrdý. Mal som veľmi idealistický pohľad na filmový priemysel. A prebral som sa z toho niekoľkokrát. Je veľmi cítiť, že v každom filme je určitá agenda. Uvedomil som si, že som skôr ako stroj a že oni len potrebujú obsah, ktorý tam dajú pre masy ľudí. Prestal som pozerať televíziu, prestal som pozerať filmy. A jeden z dôvodov, prečo som to urobil, bol, že som si začal zisťovať informácie a zisťovať, čo sa práve teraz deje vo svete. Všetka tá korupcia, všetky tie zápletky reality. A začal som si uvedomovať, že skutočná realita je 20-krát zaujímavejšia ako Hollywood. Miloval som všetky tie filmy. A teraz sú bezvýznamné, pretože teraz viem, že to, čo sa práve teraz deje, má určitý zámer a význam a sú z toho dôsledky. A keď sa raz rozpovie príbeh o tom, čo sa teraz deje vo svete a o všetkých silách, ktoré teraz súperia, bude to najlepší príbeh, aký bol kedy povedaný. Videl som niečo na History Channel. Hovorili, ako CIA pomohla Disneymu kúpiť všetky močiare na Floride. Prečo by to asi tak robili? Jeho právnici, zaoberajúci sa kúpou týchto pozemkov, slúžili vo vojenskej rozviedke počas druhej svetovej vojny a vedeli, ako udržať tajomstvo. Použili niekoľko rôznych spoločností, žiadnu s Disneyho menom, aby kúpili tieto pozemky. Ako idem dole touto králičou norou, zistujem, čo je CIA a ako to súvisí s Hollywoodom alebo s Disney. Washington DC je rozhodne v Hollywoode. Videl som dokumenty DOT a CIA.
adresované riaditeľom štúdií, ktorí ich riadili ako obliec postavy. Je veľa vecí, o ktorých ľudia hovoria, že sú konšpiračnými teóriami. Ale tu je niečo, čo vo mne rezonuje, dáva mi to veľký význam. Iný program, vytvorený CIA po druhej svetovej vojne, bol nazývaný ako Operácia Paperclip. Bol spomenutý v mnohých filmoch vrátane Disneyho Marvel filmov. Je to Operácia Paperclip po druhej svetovej vojne. Shield naverboval nemeckých vedcov so strategickou hodnotou. Operácia Paperclip je niečo, o čom musia ľudia vedieť, pretože to bolo veľmi zakrývané a zosmiešňované. A bolo to nazývané konšpiračnou teóriou. A mimochodom, označovanie ľudí ako konšpiračných teoretikov bolo vymyslené CIA, aby potlačili akúkoľvek pozornosť od vraždy Johna Kennedyho. Vymysleli toto slovo ako spôsob na zhodenie akéhokoľvek vyšetrovania alebo kritického skúmania toho, čo robia. Takže celé to začali oni. Čo sa týka operácie Paperclip, sú o nej spisy. Je zdokumentovaná. Nie sú o tom žiadne pochybnosti. Alan Dulles, riaditeľ CIA, bol spolupracovník Heinricha Himmlera. Čo Dulles urobil bolo, že keď padla Tretia ríša, tajne previedol všetkých nacistických top vedcov do Spojených štátov. Sfalšoval ich údaje, ktoré dal Harrymu Trumanovi, aby nevyzerali ako vojnoví zločinci. Zobrali týchto nacistických vedcov do CIA, aby pre nich pracovali, a to zahrania experimenty na ľuďoch, ktoré vykonávali na židovských mužoch, ženách a deťoch, a taktiež psychologické výskumy, ktoré títo vedci robili. CIA používala ich výskumy pre svoje programy prostredníctvom operácie Paperclip. Zahrňal to okultizmus, ktorý CIA prebrala a pridala týchto ľudí na svoje výplatné pásky. Jeden z programov, ktorý vzišiel z operácie Paperclip, bol MK Ultra, čo je veľmi komplexný program, ktorý sa zaoberal experimentami na ľuďoch a manipuláciou mysle. Ako sa píše v tomto zázname CIA z roku 1952, cieľom je ovládať osobu do bodu, kedy robí to, čo od nej chceme, proti svojej vôli. A dokonca proti prírodným zákonom ako pud seba záchovy. V procese Charge Committee MK Ultra vystupoval ako reálny na kontrolu mysle, ktorý používa mentálne, fyzické a sexuálne násilie a psychotropné drogy. Bol to jeden z prvých prípadov, kedy niekto narazil na silnú drogu, ktorá bola iná od všetkých dovtedy poznaných. V najvyšších úrovniach CIA bolo vykonané rozhodnutie, že sa bude vykonávať testovanie na náhodných Američanoch. V Ravens Creek doktor Cameron zašiel s drogami a terapiou elektrickými šokmi ďalej ako akýkoľvek vedci v MK Ultra projekte. Jeho snaha bola zanechať myseľ prázdnu a potom implantovať nové myšlienky nútením pacienta počúvať hypnotické, opakujúce sa nahrávky v počte okolo 250 000 krát. Toto bolo nazývané psychické riadenie. Dalo to pacientovi intenzívnu elektrickú terapiu. Pokúsil sa implantovať nové myšlienky do mysle pacienta. Laikovi to príde tak, že doktor Cameron sa snažil zobrať myseľ držanej osoby a nechať ju prázdnou. Inými slovami, vymývanie mozgu. Áno, to je veľmi dobré porovnanie. Vymývanie mozgu. Nie. Dobrý Bože. Ide vám to dobre, iba sa pokúste to opísať. Ako sa cítite vo vnútri? Vo vnútri? Ja nemám žiadne vnútro. Nikto mi to nikdy nevysvetlil, nikto sa ma nikdy nespýtal, či som ochotná to robiť. Nič. Dali ma na spánkovú terapiu. A držali vás v spánku 23 dní. A počas toho vám dávali veľmi silné elektrické šoky. A púšťali nahrávky. Bol
Bolo to naozaj ako koncentračný tábor. Nie je tu nič, na čo by ste sa pozerali, ale budete sa so mnou rozprávať počas toho, ako budeme pokračovať. Nemohli pokračovať ďalej, pretože riaditeľ CIA Richard Helms zničil všetky MK Ultra dokumenty a museli sa spoliehať na svedkov so skúsenosťami, takže neboli nikdy schopní ísť ešte hĺbšie. To, čo mali, už bolo dosť zlé. Nebolo to nikdy ukončené, nie sú žiadne dôkazy o tom, ani len výpoveď CIA o tom, že by to ukončili. Ako sa cítite? Cítim sa lepšie. Ďakujem. Cítite sa lepšie? Spíte dobre? Áno, teraz spím lepšie. Mohli by ste odstaviť celé mesto tým, že by ste dali malé množstvo toho do vodného zdroja? Po všetkých tých rokoch, pre tých z nás, ktorí boli zapojení do hľadania tejto tajnej drogy, toto bolo prvýkrát po mnohých rokoch, keď to vyzeralo, že by to mohlo byť niečo také, takže MK Ultra bol pre mňa jeden z najťažších programov na pochopenie, pretože je to množstvo menších programov a bol som naozaj prekvapený, že Brad Martin vedel o MK Ultra. Ľudia si myslia, že ľudia sú šialení, keď hovoríte o MK Ultra, o vládaní mysle. Dokonca aj keď vedia, že to existovalo. Povedia, to skončilo v 70. rokoch. To je totálna blbosť. Film, ktorý som robil ja a obsahoval túto tému, bol Zoolander. V tom čase som bol v tom, že robím komédiu a nemal som tušenia, do čoho som zapojený. Ale teraz, keď sa na to spätne pozriem, mám dosť len z tej propagandy. Všíma si to vôbec niekto? Cítim sa, ako by som bral tabletky šialenstva. Vo filmoch, ako je Zoolander, keď vám ukazujú, že ovládajú Derekovú myseľ, cez kontrolu mysle uvedomíte si, že sa vám snažia znecitlivieť a prinútiť vás myslieť si to, čo pozeráte, je fikcia, pretože je to v komédii. Teraz je to ako masová operácia MK Ultra. Ich zámerov je zachytiť mysle ľudí a vložiť do nich falošné príbehy. CIA nalieva informácie do Hollywoodu. Hollywood ich dáva do filmov a ľudského presvedčenia. Dobre, takže pozrite sa. Oni sa nás snažili znecitlivieť, odkedy sme sa narodili, a ja vám dám nejaké príklady. Začnime s tým veľkým. So slovami, ktoré počujeme neustále a nikdy nad nimi nepremýšľame. Začnime so slovom zábava. Zabávať, čo to znamená? Upútať, pripútať k sebe pozornosť publika. Teraz si vezmeme slovo Hollywood. Odkiaľ to pochádza? Hollywood pochádza zo stromu haly. A starovekí druidi používali tento strom na výrobu kúzelných prútikov, na vytváranie vrhaní alebo prevzatie čarov. A keď potrebovali pomoc, konzultovali to s mágmi alebo médium tej doby, aby pomohli preniesť čary na populáciu. Prenesieme sa do prítomnosti. Čo máme v našich domoch? Máme tam tie čierne skrine, ako sa to nazýva? Televízory. Ale ak sa zastavíte a poviete toto slovo, tel a vision, povedať víziu. Televízia. A keď tú televíziu zapnete, čo dostanete? Čo sa prvé objaví? Zoznam kanálov. A keď zapnete tieto kanály, čo tam je? Programy. Programujú vás. Programovali vás celý život a vy to ani len neviete. Robili to s vašou hudbou, robili to s vašou televíziou, s vašimi filmami, hrami, programovali nás. Odkedy sme boli malí, a vy to ani len netušíte, pretože ste sa o tom nikdy ani len nezaujímali. Začínajúc v roku 1900, vstúpili sme do predtým nepredstaviteľnej doby modernej technológie, pokroky, ktoré dovolujú ľuďom, ktorí riadia tento svet, vytvoriť a riadiť naše príbehy spôsobmi, ktoré sme si nikdy predtým nepredstavovali. Výsledkom bolo, že boli vypustené nové techniky na ovládanie populácie. Sú to tí ľudia, ktorým sme verili. Že nám doručujú naše správy a hovoria príbehy, celé to však celý čas bolo o ovládaní toho, čo si ako populácia myslíme a počujeme. Pomohli vybudovať našu kultúru a ovplyvniť našu spoločnosť. My ako občania im veríme len preto, lebo ako spoločnosť si myslíme, že sú ochrancové našich najlepších zámerov.
Nebezpečným je tu to, že on sa snaží podrývať médiá a robiť si svoje vlastné fakty. A mohlo by to byť aj tak, že zatiaľ čo nezamestnanosť a ekonómia sa zhoršujú, on by mohol podriť spracovanie správ z médií tak veľmi, že by mohol reálne ovládať to, čo si ľudia myslia. Ale to je naša práca. To je naša práca. To je naša práca. Ako som hľadal informácie, zistil som, že väčšina z prvých komunikačných spoločností bola vyvinutá pre námorníctvo alebo letectvo. A veľa z tých ľudí, ktorí založili tieto spoločnosti, bolo objednaných armádou počas prvej a druhej svetovej vojny. Veľa z týchto ľudí pracovalo pre armádu a námornú informačnú službu spolu s OSS, z ktorej, ako vieme, sa stala CIA. Je veľa príkladov, kedy sa títo ľudia stali hlavami alebo zakladateľmi mnohých najväčších spoločností vo filmovom priemysle. Predtým alebo potom, ako slúžili v armáde alebo boli vo vláde. Chcel som vedieť, koľko zo súčasných mediálnych spoločností je napojených na Washington. Takže som začal hľadať, bolo to skoro ako rodokmeň. Prepojenia medzi našimi vládnymi predstaviteľmi a mediálnymi spoločnosťami boli neuveriteľné. Google, Amazon, Netflix, Twitter, CNN, ABC. Takže čo by sa stalo, ak by všetky z týchto spoločností mali rovnakú politickú ideológiu alebo agendu? My ako táto populácia máme radi, keď počujeme ľudí podporovať našu predpojatosť. Máme radi, keď nám ľudia hovoria, že máme pravdu. Nemáme radi, keď sa mýlime. A veríme, že ľudia v médiách a ľudia, ktorých počúvame, majú s nami len dobré zámery. Problém je, čo ak ich nemajú? Takže ak sa nad tým zamyslíte, môžu do populácie vložiť akúkoľvek agendu, ktorú si vyberú. Myslím, že Hollywood učí mládež tejto krajiny zlým mravom a rovnako tak aj dospelých. Znecitlivenie násilia v rámci más ľudí to nemôžete poprieť. Moje deti videli zabitie množstva ľudí veľmi násilnými spôsobmi. Teraz je tu 3-krát toľko násilia so zbraňami a taktiež množstvo sexu, ktorý je teraz v PG-13 kategórii. V každom Disney filme je hlavná postava, väčšinou rodič, ktorý je zabitý. To je pre dieťa obrovská trauma. Prečo? Veď je to tak strašné. Prečo potrebujeme začať príbeh umierajúcim rodičom? Za každým je to veľmi smutné. Pod MK Ultra experimentovali na deťoch. Učili nás to dokonca na psychofyziológii. Program, v ktorom bolo, že ak dieťa vo veku medzi 1 až 6 rokmi alebo 1 až 8 rokom vystavíte sexuálnemu zneužívaniu alebo sexuálnej traume, rozdelíte jeho osobnosť a bude to v nich vpísané po zvyšok života. A veľakrát to končí v rozdelení osobností a v disociatívnom správaní a iných veciach. Tieto okultné témy sú predkladané našim deťom a väčšina rodičov si to ani len neuvedomuje. Najväčšia vlna s týmto okultným obsahom bola v neskorých 60. a skorých 70. rokoch vo filmoch ako Exorcista, Amityville Horror, Texaský masaker, Halloween, Rosemary's Baby od Romana Polanského. A zhodou okolností v tom istom období sa konal tiež zostup satanizmu v Los Angeles a bol spustený mužom, ktorý sa volal Anton LaVey. Keď som bol policajtom, mali sme prípady satanistických kultov priamo v Arlingtone vo Virgínii. Boli tu po 10 ročia, sú na stredných a vysokých školách, sú vo vláde a sú takisto v Hollywoode. Stretol som sa s ľuďmi ako napríklad Sammy Davis a podobne. A Sammy mi povedal, že uctieva diabla. Povedal, vieš, Satan je rovnako mocný ako Boh. A ja sa dívam, akože, o čom to saker rozprávaš? Povedal, prečo si myslíš, že je na svete toľko hnevu a zabíjania, vraždenia a satana? A zbadal moju reakciu na to, čo mi práve akoby vysvetlil a vyzeral ako pri nejakom z tých ich obradov, sviečky na stole, temnota a samý tvár nad sviečkami, ako hovorí. Satan je tak mocný ako Boh. Z môjho pohľadu naozaj nie je žiaden rozdiel, či sa modlíte k Otcovi Bohu, alebo k Matke Bohyni, alebo celému stádu bohov a bohyň. Michael Aquino bol vysoko postavený príslušník NSA. Bol aj v súčasnosti vykonávateľ satanizmu. Vytvoril satanistickú odnož Temple of Set, ktorú stále vedie.
Bol vysoko postavený NSA príslušník, je člen asociácie, v ktorej som bol aj ja. Asociácie bývalých príslušníkov informačných služieb. Je jej členom hlboko zapojený do komunity informačných služieb. A napísal dokument nazvaný Vojna mysle. A vojna mysle bola o psychologických operáciách voči populáciám, vrátane americkej domácej populácie, používajúc satanistické techniky a nástroje. Aquino bol prvýkrát zapojený do operácií MK Ultra počas vojny vo Vietname ako časť Phoenix programu. No najskôr som bol zapojený do informačných a psychologických operácií počas asi 40 rokov, na všetkých úrovniach a naprieč komunitou informačných služieb. Ste plukovník v armáde Spojených štátov. Správne. Aký má armáda názor na to, že ste hlavou Temple of Set? Armáda nie je o mojom náboženstve. Počas celej mojej armádnej kariéry, ktorá začala v roku 1968, armáda tomu dávala minimálnu pozornosť. Rovnako, ako by nedávala pozornosť niekomu, kto hovorí o hinduizme alebo budizme alebo akomkoľvek inom nezvykom náboženstve. Pracoval na pozícii v Presidio, čo bol tréningový vojenský objekt pre vládu Spojených štátov. A bolo odhalené, že viedol pedofilnú sieť. Myslím, že okolo 50 detí poukázalo na neho, že robil na nich sexuálne činy. Šlo to na súd. Odišiel zo súdu úspešne, pretože mal dobrého obhajcu. Napriek tomu, že bolo viacero svedkov, ktorí hovorili, že Aquino vykonával satanistické rituály a zneužíval ich, keď boli deti. Nie je žiadna pochybnosť o tom, že praktizuje satanizmus. Stačí sa pozrieť na akékoľvek z jeho interviu. Na tomto oltári je jedna z mnohých dýk, ktoré používame v našich rituáloch. Táto patrila veliacemu generálovi najelitnejšej jednotky nemeckej SS, ktorá bola zapojená do čiernej mágie a štúdia okultizmu, všetkého, čo našli, a týkalo sa to pôvodu ľudskej rasy a osudu ľudstva. Perverzný okultný pohľad Heinricha Himmlera pozostával z čiernej mágie, ktorá by mohla pomôcť vytvoriť novú majstrovskú rasu. Zámok Wewelsburg je miesto, kde vykonával svoje rituály. Bol som na tomto zámku, kde sú stále zachované Himmlerové tajné izby, a v tzv. Sieni smrti pod zámkom som tu vykonal rituál čiernej mágie. Táto konkrétna dýka je venovaná nášmu kamarátovi, najväčšiemu generálovi vo Waffen-SS. A na čepeli má napísané: Moja česť by mala byť poznaná cez moju vernosť. Aquinova téza hovorí, nepriateľské populácie by mohli byť podrobené prostredníctvom psychologického teroru a pocitov bezprostrednej deštrukcie. Hovorí o použití psychotropných zbraní a elektromagnetických zbraní, ktoré ovplyvňujú myseľ. Signálmi s extrémne nízkou frekvenciou šírených prostredníctvom vysielania v rádiu, televízii alebo mikrovlnnej komunikácie s cieľom ovplyvniť a manipulovať myšlienky a pocity cieľovej populácie. Tieto stále prebiehajúce MK Ultra operácie fungujú ako operácia proti zburám a infiltrácii, ktorej cieľom je destabilizácia populácie Spojených štátov a iných industrializovaných národov. Dávam CIA plné zásluhy za sponzorovanie a začatie celého hnutia vedomia a protikultúrnych udalostí v 60. rokoch. História bude súdiť rolu CIA a iných informačných služieb v nevedomom prispievaní k protikultúre 60. rokov, vzhľadom na ich silný záujem v LSD a iných halucinogénnych drogách. Ale minimálne v tomto momente nemôžeme tvrdiť, že CIA pomohla priviesť vek vodnára. Laurel Canyon bol stelesním leta lásky. Videl som možnosť, ako by sme mohli žiť. Je to neobvyklé, pretože v Laurel Canyon bolo naozaj veľa budúcich hviezd. Ich rodičia boli buď vo vojenskom priemysle, alebo v informačných službách, alebo v Pentagone.
V prípade Franka Zappu jeho otec pracoval v Edgewood Arsenal, kde robili biochemické výskumy, psychotropické pokusy. Vystavovali amerických vojakov nervovému plynu a iným veciam. Táto rodina mala plynové masky v ich dome a on s tým vyrastal. V prípade, že by došlo k nehode a Edgewood Arsenal robil veľmi podobné projekty ako MK Ultra, ale na amerických vojakoch. Ďalším príkladom je incident v Tonkinskom zálive. Veliteľ jednotky v tomto zálive mal syna, Jima Morrisona. Tvrdili, že USS Maddox bol napadnutý vietnamskými plavidlami. Nikdy nebol napadnutý. V skutočnosti dali prázdne lode na radar, aby to vyzeralo, že sú to vietnamské lode. Maddox nikdy nebol napadnutý. Bola to všetko udalosť pod falošnou vlajkou, ktorá dovolila Spojeným štátom vyhlásiť vojnu Vietnamu. Takže otec Jima Morrisona bol zapojený do tejto udalosti. Potom, ako som hovoril s Kevinom, začal som hľadať informácie o Laurel Canyon. Jazdil som tadiaľ do Hollywoodu skoro každý deň. Keď som sa stadiaľ odsťahoval a nikdy som nevedel o tom, že tam je stará US Air Force letecká základňa, nazývaná Lookout Mountains na vrchole Laurel Canyon. A vtipné je, že keď hľadáte informácie o tejto základni, zistíte, že dnes je vlastnená spevákom a hercom Jared Leto. Ďalšou taktikou vyvinutou z MK Ultra projektu bolo používanie usvedčenia a ovládania prostredníctvom pasce žien. Bolo urobené rozhodnutie robiť testovanie na nič netušiacich obetiach. Rozhodnuté, že by mali byť z okraja spoločnosti, pretože tí sú najviac bezbraní. Skúmali sme prostitútky a ich správanie. Ako dostanete ženu, ktorá je ochotná použiť svoje telo, aby z niekoho získala peniaze. K tomu, aby z tej osoby namiesto toho dostala oveľa dôležitejšie veci, ako napríklad štátne tajomstvá. Naučili sme sa veľa o ľudskom správaní v spálni. Začali sme získavať vedomosti, ktoré mohli byť použité v operáciách. V tomto všetkom budú obete. Ale ako hovorí záznam jednej informačnej služby, nemáme žiadnu odpoveď na morálnu otázku. Je to jedna z obľúbených taktík CIA, používanie volaviek. Pracoval som s psychológmi v CIA a sú naozaj oplzli. Vždy som cítil, že každý dom by mohol mať svoj vlastný tajný panel. Takže toto zdvihnete. Áno, sú tam tajné dvere a výhľad do jaskyne. Organizujú vydieracie operácie, kde sú už veľmi dobre známi. Vláda a súkromný priemysel navedú ľudí do kompromitujúcich situácií. V Playboy pevnosti, v Epsteinovom lietadle, na jeho ostrove orgií a fotia ich. A potom povedia kongresmanovi tomu a tomu, alebo CAO tomu a tomu, nevyťahoval by som to byť vami, pretože máme vaše fotografie. So 14-ročným dievčaťom v Epsteinovom lietadle napríklad. A umlčia ho navždy, to je to, čo robia. Keď sa nad tým zamyslíte, je celkom jednoduché ovládať populáciu. Stačí ovládať ľudí, ktorých ľudia sledujú. Niektoré z týchto hviezd majú od 30 do 40 miliónov sledovateľov. To je viac, než má CNN, Fox, ABC, NBC. Títo ľudia pre nich musia byť ovládaní. Nemôžu si len tak rozprávať, čo chcú. Musia byť nejako držaní na úste. Kontrolovaní, lebo inak nebudú mať možnosť mať ten hlas spoločnosti, ktorý majú. Zabudnite na politikov. Politici sú tam, aby ste si mysleli, že máte slobodnú voľbu. Nemáte. Nemáte žiadnu možnosť, máte majiteľov. Vlastnia vás. Vlastnia všetko. Vlastnia všetky dôležité pozemky a ovládajú korporácie. Vlastnili to odkedy kúpili a zaplatili Senát, Kongres, štátne domy, radnice. Majú sudcov vo vreckách a vlastnia všetky veľké mediálne spoločnosti. Takže ovládajú všetky správy a informácie, ktoré dostávate. Držia vás za gule. Je to veľký klub. A vy v ňom nie ste. Ja a vy nie sme vo veľkom klube. Mimochodom, je to ten istý klub, ktorý vás bil po hlave celý čas. Keď vám hovorili, čomu veriť, celý deň vás bili po hlave s ich médiami. Hovoriac vám, čomu veriť, čo si myslieť a čo kupovať. Stôl je naklonený, priatelia. V tejto hre sa podvádza. A nikto nevyzerá, že by si to všímal. Nikto nevyzerá, že by ho to zaujímalo. Dobrí, úprimní, ťažko pracujúci ľudia, úradníci, robotníci. Nezáleží, čo ste. Dobrí, ťažko pracujúci ľudia, ktorí sú slušne a skromne vychovaní. Pokračujú vo volení týchto idiotov, ktorí na nich kašľú. Nezaujímate ich vôbec.
A nikto nevyzerá, že by si to všímal. Nikoho to nezaujíma. To je to, s čím rátajú. S faktom, že Američania zostanú dobrovoľne ignorantní. Pretože majiteľia tejto zeme vedia pravdu. Nazýva sa to americký sen. Pretože musíte byť zaspatí, aby ste tomu verili. Iba na sekundu sa zastavte a pozrite sa na celkový obraz. A na chvíľu to skontrolujte a porovnajte staroveké časy s prítomnosťou. Čo vtedy mali? Polobohov a bohov. Boli Achilles, Herkules, Apollo, Merkúr. Všetci boli polobohovia a oni boli tými, ku ktorým ľudia tých časov vzliadali. My dnes máme všetkých tých ľudí, ako Jay-Z, Rihanna, Beyoncé, Lady Gaga, Katy Perry. Vo filme je Brad Pitt, Will Smith. Máme všetky tieto veľké hviezdy a spôsob, akým ich propagujú, ako ich dávajú na pódia, ako keby boli bohovia alebo polobohovia. V tejto miestnosti sú niektoré z najdôležitejších osôb na svete, úradujúcich televízií a filme, ľudia z každého prostredia. Ale všetci majú jednu spoločnú vec. Všetci sú vystrašení z Ronana Farrova. Ide si po vás. Ide si po vás. Pozrite, hovoriac o vás všetkých perverzákoch. Bol to veľký rok pre pedofilné filmy. Sarah Kelly, Leaving Neverland. Dvaja pápeži. Nestarám sa do toho. Nestarám sa do toho. Väčšina ľudí nechce prekročiť psychologickú hranicu. Priznať si, že sa toto všetko deje. Všetci máme mentálny obranný mechanizmus. Napríklad konečne si priznať, že je tu elitný pedofilný kruh. Väčšina ľudí si proste nechce priznať a toto je to isté. Psychologicky tým stratíte vaše bezpečie a akúkoľvek nevinnosť, ktorú máte. Uvedomíte si, že tieto veci sa reálne dejú. A je to nepríjemné prekročiť túto hranicu a uvedomiť si, bože, tieto veci sa naozaj dejú. A preto je potrebné kritické myslenie. Ľudia sa na toto musia pozrieť kriticky a zbadať, čím sú krmení a že môžu prekročiť túto psychologickú hranicu, ktorú odmietali vidieť, aj keď je priamo pred nimi. Keď Kevin povedal, že existuje elitná pedofilná sieť, pomyslel som si, toto je pre mňa naozaj ťažká vec na stotožnenie sa. Ale priviedlo ma to k rozmýšľaniu o rozhovoroch a veciach, ktoré som počul, ale nikdy by som to nevidel. Nie je to bežne viditeľné. Myslel som si, nie, nikto by to nemohol urobiť. Veď keby som niekoho videl, ako ubližuje dieťaťu, asi by som ho zabil. Nikdy by som nikomu nedovolil ubližovať predo mnou dieťaťu. Veci, ktoré Kevin hovoril, boli veci, ktoré pre mňa boli ťažké na uvedomenie. Nechcel som tomu veriť. Nechcel som sa k tomu dostať. Ale ako som pokračoval na tejto ceste, prinútil som sa zvážiť, čo ak je toto všetko reálne. A jediná osoba, ktorá o tom hovorila, bola žena, Liz Crokin, a médiá ju označili za absolútneho blázna. Ale ako som začal skúmať veci, o ktorých hovorila, hovoril som si, je niečo pravdy na tom, čo hovorí, chcem sa s ňou porozprávať. Začala som pracovať v žurnalizme vo veľmi nízkom veku. Prvú prácu, kde som robila pre Fox Chicago, mala som asi 17 rokov. Na univerzite Iowa som študovala politické vedy a žurnalizmus. V jednom semestri som pracovala u Billa O'Reilly vo Fox Channel. V poslednom ročníku univerzity som pracovala v štátnej správe ako reportér v Bielom dome. A tak som sa dostala k reportážam v Bielom dome každý jeden deň na pár mesiacov. Šla som pracovať pre Chicago Tribune a môj prvý šéf mi tam povedal, že všetky informácie, čo získam, by mali byť skontrolované znovu a znovu a znovu a overené na smrť. To je spôsob, akému som bola naučená a tak to robí každý pravý, úprimný novinár. Začala som písať o lokálnej politike a lokálnych závažných správach. A potom som získala môj vlastný priestor v novinách počas 7 rokov, kde som robila interview s množstvom celebrít, politikov a hudobníkov. Pracovala som pre US Weekly a následne aj v In Touch Weekly magazíne. Ale potom v roku 2015 som cítila potrebu vrátiť sa späť k správam. A v roku 2016 som začala pracovať pre Town Hall a následne pre New York Observer. A písala o mnohých príbehoch týkajúcich sa volieb. Pracovala som pre médiá vyše 2 dekády. A nikdy som nemala žiadne problémy. Bola som veľmi rešpektovaná
Bola som uznávaná mainstreamovými médiami, až dokým som sa nezačala venovať kauze Pizzagate. Keď sa objavila kauza Pizzagate, médiá sa to snažili obrátiť na niečo, čo sa nestalo. Prekvapením v prezidentskej kampani bola explózia falošných správ na internete. 28-ročný Edgar Welch bol zatknutý vo Washingtone v nedeľu po obede pred Comet Ping Pong, populárnou rodinnou pizzériou. Washingtonská polícia hovorí, že Welch vypálil minimálne jednu dávku do podlahy reštaurácie s AR-15 samopalom, ako je to na jeho facebookovej stránke. Nikto nebol zranený. Niekto na Twitteri, koho meno zostáva nepotvrdené, ale má niekoľko tisíc sledovateľov, zverejnil, že nové maily nájdené v počítači Anthonyho Weinera potvrdzujú, že Hillary Clintonová bola zapojená v pedofilnej sieti. Táto fáma inšpirovala niektorých znovuzniknutých internetových detektívov, aby sa začali vrtať v hacknutých e-mailoch Johna Podestu, hľadajúc dôkazy a miesto tzv. Sexuálneho kruhu. Tieto maily sú absolútne zaplavené kódovými slovami. A veľa z nich sú slová nazývajúce jedlo ako napríklad pizza. Niekto mi povedal, hej Dave, hľadaj pizzu v mailoch Podestu. A keď toto raz objavíte, už nikdy neuvidíte tú istú osobu. Bolo očividné, že tieto slová sú kódmi pre niečo ďalšie, pretože kontext, v ktorom boli použité, nedával zmysel. Aby bolo jasné, ani jeden e-mail v Podestových e-mailoch, obchodovanie s deťmi alebo pedofília, to je fakt. Ale je tam množstvo mailov so zvláštnymi slovami. Obsahujú slová ako pizza alebo vreckovky. Vyšetrovatelia hovoria, že tieto slová v mailoch o pizzi a vreckovkách sú kódový jazyk používaný pedofilmi. Je to určitý typ kódového jazyka, nebavia sa iba o pizzi. Kto povie niečo také ako hodina na zjedenie kúska pice? Na pol hodiny môžete mať nejakú službu, môžete mať masáž, ale nie jedlo. To absolútne nedáva zmysel. Sú aj ďalšie, ako napríklad realiťák našiel vreckovku, myslím, že má mapu, ktorá sa týka pice. A ďalšie, Obama minul $65,000 na lety s pizzou a hotdogmi z Chicaga. Používame tie isté kanály? Pizza je pedofilné, veľmi dobre známe kódové slovo, ktoré bolo používané úradmi, aby zatkli online sexuálnych lovcov detí. A bolo viacero zatknutí pedofilov, ktoré bolo vykonané na základe použitia slova pizza na požiadanie o deti. V roku 2007 bol otajnený FBI dokument. Tento dokument podľa FBI obsahuje symboly používané pedofilmi na vyjadrenie ich preferencie v deťoch. Všimnite si tento trojuholník. Ten znamená niečo nazývané ako chlapčenská láska. Pizzeria Comet Ping Pong Pizza používala toto logo, až dokým ho pred pár týždňami nezmenili. Ľudia to nevedia, pretože mainstreamové médiá to odmietajú zverejňovať. Celé mainstreamové médiá predefinovali Pizzagate, aby to znelo absurdne a menej uveriteľne. A taktiež mali ľudí ako Megyn Kelly, ktorá robila interview s Jamesom Alefantisom a nespýtala sa o žiadne náročnejšie otázky. Konšpiračná teória, o ktorej dokonca aj DC polícia hovorí, že nemá žiaden základ. Nespýtala sa o žiadne otázky o obrázkoch detí na jeho Instagrame, ktoré vyzerajú ako zneužívané, sexualizované. Nespýtala sa ho na nič z jeho pedofilných vyjadrení. Takže celé mainstreamové médiá ho vykreslili ako obeť, ako osobu, ktorá je nevinná, a bolo to všetko na neho hodené. Ale iba samotný jeho Instagramový profil by mal byť dosť pre autority na to, aby ho vyšetrovali. Vyšetrovatelia už dokázali, že nič z toho nie je pravda. Správne? No vlastne nie. A to je to, čo by ste mali vedieť. Napriek všetkému, čo tu máme, neprebehlo ani jedno verejné vyšetrovanie týchto vecí. Ani od miestnej polície, ani od FBI. Nikto, a to je tá veľká otázka. Nie pre Podestu ani majiteľov reštaurácie, ale pre úrady. Či už na tom niečo je alebo nie, prečo neprebehlo žiadne vyšetrovanie? Toto je šialené. Veľmi veľa ľudí v mainstreamových médiách povedalo, Pizzagate je konšpiračná teória. Bolo to vyvrátené. Nebolo to vyvrátené.
Ak by to bolo vyvrátené, vysvetlite tie kódové slová. Nikto do dnešného dňa, ani samotný John Podesta, nevysvetlil tieto kódové slová v jeho e-mailoch. Hej, John Podesta, môžeš prosím vysvetliť, prečo máš prenajaté deti na tvoju zábavu na svojich párty pre dospelých vo výrivke? Nikto nikdy nevysvetlil, prečo má John Podesta pedofilné kanibalistické obrazy po celej jeho kancelárii a jeho dome. Tony Podesta takisto. A potom sa pozrime na správu Spirit Cooking Diner, večera varenia ducha, a Marínu Abramovič, ktorá viedla tieto Spirit Cooking Diners. Prečo chodia na tieto udalosti? Prečo obetujú kurčatá Molochovi na ich dvore? Toto nie sú moje slová, to sú ich slová. Toto je v ich mailoch. Som ochotná diskutovať s každým. Kto si myslí, že Pizzagate bolo vyvrátené? Spýtali ste sa ma, ako dostávam dodatočné briefingy. To bol prvý a posledný krát, kedy... 9. október bol posledný krát, kedy vás kontaktovala FBI? Áno, nechystáte sa aktualizovať nejakú výpoveď? Presne tak. Nielenže vám mainstreamové médiá o Pizzagate klamali, dokonca vám povedali, že je ilegálne, aby ste čítali tieto e-maily vo Wikileaks. Chris Cuomo s vážnou tvárou na CNN pozrel do kamier a povedal: je pre vás ilegálne čítať e-maily Johna Podestu. Pamätajte, je ilegálne vlastniť tieto ukradnuté dokumenty. V médiách je to niečo iné, všetko, čo sa o tomto dozviete, sa dozviete od nás. Tak veľmi sa boja týchto mailov a tak veľmi explozívny je obsah týchto mailov, že vám potrebovali povedať, že tieto e-maily nemôžete čítať. A ak to urobíte, môžete byť zatknutí. Prečo? V médiách je to niečo iné, všetko, čo sa o tomto dozviete, sa dozviete od nás. Ľudia, ktorí sa snažia ísť po elitných pedofiloch, zvyknú mať nehody a veľa z týchto ľudí zomrelo veľmi záhadne. NBC News zistilo, že neslávne známy Jeffrey Epstein je mŕtvy. Zobral si svoj vlastný život, keď bol vo väzení. Tu nie sú absolútne žiadne výhovorky, čo sa stalo je neuveriteľné. Tento muž bol vysoko riskantný väzeň, nie? Je to muž, ktorého chcelo zabiť minimálne 50 dôležitých ľudí a my ani nevieme, kto sú. Je to tak, ale vieme, že je tu mnoho ľudí, ktorí sú vo veľmi veľkých problémoch kvôli Epsteinovi. Oni vedia, kto sú. Jeho letový záznam obsahuje mená niektorých z najväčších, najslávnejších a najmocnejších ľudí na planéte. Členovia kráľovskej rodiny, princ Andrew, modelky ako Naomi Campbell, slávni herci ako Kevin Spacey, Bill Clinton je tu vyše 25 krát. Hillary Clintonová na tomto ostrove bola takisto. Takže otázka je, koľko ľudí, ktorí šli na jeho súkromné lietadlo, ostrov a jeho súkromný ranč v Novom Mexiku, bolo tiež zapojených do znásilňovania, mučenia a obchodu s deťmi? Epstein sa neskrýval, všetci sme o ňom vedeli. Všetci sme vedeli, čo robí, no nikto sme však nemali žiaden zákonný aspekt, za čo by po ňom šli. Báli sa ho, z akéhokoľvek dôvodu sa ho báli. Úžasná vec na Cindy McCain je, že jej manžel bol senátor, ona bola na palube s texaským guvernérom, vedela o Epsteinovi a neurobila nič. A jej organizácia, účelom jej organizácii zastavovať ľudí, ako je Jeffrey Epstein. Všetci o tom vedeli a nič s tým neurobili. Keď Rick Gervais povedal na odovzdávaní Zlatých globusov, všetci ste priatelia Jeffreyho Epsteina, on neklamal. Čiže on sa očividne nezabil, presne ako Jeffrey Epstein. Sklapnite, ja viem, že je váš priateľ, ale nestarám sa o to. Museli ste si nájsť vlastný spôsob, ako letieť, vo vašom vlastnom lietadle, no nie? V poriadku. A koľko z týchto elít bola na jeho ostrove? Nie len, že mainstreamové médiá majú na tom spolúčasť. Hádala by som, že sú medzi nimi spolupáchatelia na týchto zločinoch na deťoch. Povedala mi všetko, mala obrázky, mala všetko. Skrývala sa 12 rokov. Presvedčili sme ju, aby vystúpila, aby sa s nami rozprávala. Bolo neuveriteľné, čo sme mali. Clinton, mali sme všetko.
Snažila som sa to 3 roky zverejniť bez akéhokoľvek úspechu. A teraz sa to všetko objavuje a je to akože nové odhalenie. A ja som sakra mala všetko z toho, som z toho teraz veľmi naštvaná. Každý deň som viac a viac naštvaná, pretože to, čo sme mali, bolo neuveriteľné. Brat Edwards, obhajca, pred 3 rokmi hovoril: príde deň, keď si uvedomíme, že Jeffrey Epstein bol pedofil najväčšieho rozsahu, akého kedy táto krajina poznala. A ja som to všetko mala už pred 3 rokmi. Čo sa stalo potom na začiatku roku 2018 bolo, že Kate Raniere, ktorý viedol NXIVM, kult obchodu s deťmi na sex, bol zatknutý. A kto ďalší bol zatknutý? Alison Mack, slávna celebrita, ktorá hrala v Smallville. Bola zatknutá za to, že tiež bola členom tohto kultu, zapojeného do obchodu s deťmi. A nielen do obchodu s deťmi. Dokonca mali vlastné škôlky v Mexiku. A NXIVM je ďalším príkladom, ako tieto elitné pedofilné kruhy existujú. Pretože toto bola obrovská organizácia financovaná veľmi bohatými ľuďmi. Vrátane dedičiek firmy Seagram, Nancy Salzmanovej a Claire Bronfmanovej. Takže očividne používali tieto škôlky na obchod s deťmi. Tento kult bol tiež zapojený do experimentov s ľudským mučením. S mučením ľudí, na niektorých zo svojich členov, a reálne bolo nedávno vedené aj civilné súdne konanie, predložené 90 ľuďmi, ktorí boli ich obete. Takže si myslím, že budeme počuť ešte veľa o týchto experimentoch na ľuďoch, mučení, sexuálnom zneužívaní a obchode s deťmi v tomto súdnom konaní. A veľa z techník, ktoré vidíme v tomto kulte, je veľmi podobných technikám, ktoré naša vláda používala v programe MK Ultra. Bolo to značkovanie žien s Kateovými iniciálmi. A oni sa tvárili akože, a čo je na tom zlé? Všetci z vonkajšieho sveta, reálneho sveta boli prekvapení, oni značkujú ženy, takže som odišla. Šla som k predstavenstvu a povedala som, že chcem naspäť moje fotky, moje videá. Značkovanie bolo nahrávané. Chcem všetko z toho naspäť, chcem naspäť moju zmluvu. Nič z toho sa nestalo. Je to isté ovládanie mysle strachom. A budete zničení, ak sa dostanete do týchto horných elít. A začnete niečo odhaľovať, majú ten istý systém, aby vás kompletne zlikvidovali. Zničia vašu kariéru, vydierajú vás rovnako ako v prípade Epsteina. Natočia vás v usvedčujúcej situácii. A toto sa deje vo vnútri Hollywoodu aj medzi celebritami a niektorými z elít. A tiež v kongrese a senáte, a keď iba naznačia, že by mohli niečo odhaliť, skončili. Veľa ľudí, ktorí sú tu dnes v noci, sa cítia, ako by prehrali. Ale viete čo? Všetkých vás klamú. Google vám klame. Facebook vám klame. Rádio vám klame. Či už je to hudobný priemysel, alebo filmový priemysel, je im dovolené iba určitá úroveň úspechu. Ak sú ochotní pridať sa do ich klubu, ak sú ochotní byť súčasťou ich tajnej spoločnosti, alebo ak sú usvedčení. Nenechajú niekoho získať množstvo slávy a moci, ak ho nemôžu ovládať. Klasickým príkladom, aspoň pre mňa, je Katy Perry. Katy Perry bola speváčka v gospeli, veľmi talentovaná, ale nesmerovala nikam. No dostala sa do Hollywoodu a v podstate jej povedali: chceš byť úspešná? Hraj podľa našich pravidiel, vstúp do okultných vecí a začni to dávať do svojich videí. A teraz robí videá, kde je v pekle so satanistickou tématikou a čím sa stala veľmi, veľmi úspešnou. To isté vidíme u Lady Gagi, ktorá prišla s vyjadrením, že je natoľko unavená z ovládania a manipulovania, že si musela dať pauzu. Potom je tu toto mladé, nemravné dievča, ktorá nosí zvláštne oblečenie, ide do extrémov, experimentuje. Mala 43 miliónov ľudí na Twitteri, ktorí ju nasledovali, nech robila čokoľvek, malé monštrá. A toto dievča prišlo naozaj skromne do môjho domu a spýtala sa ma, či ju môžem učiť. Robili sme workshop v lese a bola naozaj veľmi dobrou študentkou. Nikdy nepodvádzala.
Šla naozaj oveľa ďalej, než som ju žiadala. Ona je ľudská bytosť bez limitov. Až natoľko, že ja ako popový umelec, za čo sa sama prehlasujem, chcem ísť domov a podrezať si žily. Jednoducho nemám nič, nedosiahla som žiaden zmysel umenia. Ona je ale tak neobmedzená. 14-roční, ktorí nikdy nepočuli o scénickom umení, sa teraz zaujímajú o moju prácu kvôli Lady Gage. Tak som začala byť vnímaná masovo a naozaj som nečakala, že by nastala takáto reakcia. Marina Abramovič je samozrejme v podestových e-mailoch a ona je tá, ktorá vedie Spirit Cooking jedlá. Povedala, že Marina s ňou robila cvičenie, kde ju kompletne do nahá vyzliekla a nechala v strede lesa, aby sa o seba postarala. A našla svoju cestu späť. Toto je ten typ vecí, ktoré ľudia za programom MK Ultra robia deťom, ktorým ovládajú myseľ. Vieme, že Marina Abramovič je satanistka. Vygooglite si jej meno a Spirit Cooking a nájdete stovky obrázkov udalostí organizovaných Marínou, kde majú napríklad koláč, ktorý vyzerá ako ľudská bytosť a napodobňujú ľudský kanibalizmus. A tvrdia, že sa nezapájajú do kanibalizmu. Nájdete na týchto obrázkoch slávnych hercov, politikov a iných úspešných a mocných ľudí z biznisu, ktorí sa zúčastňujú jej udalostí. Majú doslova jedlo, ktoré vyzerá ako ľudská bytosť na stoloch. Je Talian a Grék, viete, čo chcem povedať. Je taktiež veľmi dobrý kuchár. A som si istá, že je niečo veľmi zlé na tomto recepte na risotto. Potom, ako som začala skúmať ten hovor, zistila som, že satanisti veria, že musia nejakým spôsobom ukazovať, kto sú. Takže to je dôvod, prečo vidíme toľko týchto okultných členov v Hollywoode. Neustále zobrazovať symbolizmy. Vidíme pyramídu. Vidíme diabolské jedno oko. Neustále je to na obálkach časopisov. Vidíme 666 symboly diabla. Taktiež vidíme pedofilné symboly vír alebo trojuholník. Alebo trojuholník v trojuholníku. A taktiež vidíme množstvo z členov tohto kultu hovoriť na sociálnych sieťach o znásilňovaní detí, hovoria o uctievaní satana. A ľudia to berú ako vtip, ale tu nie je nič vtipné. Nezaujíma ma, že si komik. Nemôžeš mi povedať, že toto je vtipné, pretože na znásilňovaní detí nie je nič, čo by bolo vtipné. Nevieš, čo to je? Nemám poňatia. Ty nevieš? Jimmy Fallon nevie? David Letterman nevie? Nevieme. Všetci komici a showbiznis nevedia, čo to je. Nevie, čo je toto. Chce to veľkú odvahu zverejniť film, ktorý toto všetko ukazuje, pretože nikto doteraz to neurobil. Ale keď to je a ľudia vidia tieto fakty, hovoria: "O Bože, to som nevedel. Nevedel som to o zálive Tonkin. Nevedel som to o vietnamskej vojne." A idú a pozrú si to a zistia, že to všetko je pravda. A začnú vidieť všetky body. Dobrý film ich naučí, ako praktizovať kritické myslenie, aby analyzovali to, čo pozerajú. Ak ľudí dostaneme k tomu, aby analyzovali to, čo pozerajú, prekročíme obrovskú prekážku, pretože ako náhle to raz začnú analyzovať, začnú vidieť všetky body a tie sa väčšinou začnú samé spájať. Liz Crokin sa postavila tak dopredu, že bola vysmiatá, bola nazývaná šialenou. Ale spýtam sa vás otázku. Všetkých ľudí, ktorí to Liz urobili, vyzerá to šialene aj teraz? Keď dáte všetky tieto fakty dokopy a použijete kritické myslenie, uvedomíte si, že tieto veci sú reálne. Nie je to jedna pištoľ, ktorá vystrelila. Je to veľa menších pištolí, ktoré vystrelili a vy si to musíte dať všetko dokopy. A použiť kritické myslenie, aby ste pochopili, že tieto veci sú reálne. Takže znovu. Teraz, keď Jeffrey Epstein bol odhalený a údajne je mŕtvy, je tu otázka. Koľkí z jeho priateľov boli pravidelní návštevníci na jeho ostrovoch plných obchodu s bielym mäsom? Boli taktiež zapojení do znásilňovania, mučenia a obchodu s deťmi? A to je Pizzagate.
Myslím, že všetko, čo od vás žiadam, je na sekundu sa odpojiť, urobiť krok dozadu a pozrieť sa na slová piesni, ktoré počúvate, agendy vo filmoch, správy médií, ktoré preberáte, pretože je nemožné povedať, že všetko z toho je zlé, akože celý Hollywood je zlý. To nie je pravda. To je ako povedať, že celá CIA je zlá. Nie, v oboch je množstvo dobrých ľudí, ktorí nemajú zlé úmysly. Ale čo ak ľudia, ktorí riadia príbehy a agendy filmov, nie sú dobrí ľudia? A majú rozdielne agendy? Môžu to na vás preniesť a vy si to ani len nevšimnete, dokým neurobíte krok vzad a pozrite sa na veci z diaľky a objektívne. Ja už viac nemôžem robiť kompromisy. To nie je pre mňa. To, o čom je život. Ja chcem poslať dobrú správu mojim deťom a chcem, aby na konci dňa vedeli, že ich otec mal pravdu a bojoval za dobré veci v živote. Ak budem mať niekedy možnosť robiť filmy, budú to také, ktoré vysielajú dobré správy. A ľudia si po nich začnú uvedomovať, že môžu byť dobrí a že môžu naskočiť na vlak dobra. To je ďalšia fáza, ľudia tomu začnú veriť. Je to tá istá vec ako so znesitlivením, s násilím. Ľudia začnú veriť, že je v poriadku niekoho zabiť, alebo že pozerať sa na niekoho, ako umiera, nie je nič vážne. Keď ľudia nepomáhajú iným ľuďom, ktorí to potrebujú, je na tomto svete problém. Ale toto všetko môže byť zmenené. Priamo teraz. Dôvod, prečo robím tento dokument, je, že chcem byť jeden z prvých ľudí, ktorí vystúpia a povedia: hej, nemusí to byť tak, ako to je. Sme dobrí ľudia, ľudia sú dobrí. A môžeme urobiť svet lepším miestom. Pretože peniaze a technológie, aby sme urobili tento svet lepším, sú dostupné. Boli len zakryté a kontrolované tak dlhú dobu, že je čas, aby sa objavili a ja som možno katalizátorom pre niečo lepšie. Ako vyzerajú médiá v budúcnosti? No pre mňa, v čo ja dúfam, je, že nie sú filtrované. Chcel by som vybudovať platformu alebo určitý typ systému, kde by sa umelci mohli spojiť priamo s ich publikom. Chcem robiť diela a hovoriť príbehy, ktoré dávajú ľudstvo dohromady. Ktoré prinášajú súcit, ktoré prinášajú lásku, prinášajú odpustenie, inšpiráciu a odvahu späť k publiku bez akéhokoľvek ovplyvnenia, násilím alebo nadmernou sexualitou. Alebo nadmernou smrťou, pretože to sú veci a obrazy, ktoré zostávajú v našej psychike a našej duši. A ja si nemyslím, že to je spôsob, akým bolo zamýšľané, že bude táto planéta fungovať. Pravda sa musí naučiť, nikdy nie povedať. Preložil Samuel.